Prišiel som vlastne s tým nápadom Robomerva, aby sme sa stretli, aby sme sa začali nejako zliezať pri pive. Cieľom bolo vymieňať si skúsenosti, poradiť sa, vedeli sme, že novinári sa stretávajú na tlačovkách, tak aby my sme mali možnosť tiež si vymeniť skúsenosti s nimi. A čo bolo také veľmi dôležité, chceli sme vytvoriť organizáciu, ktorá by mohla byť partnerom aj jednotlivým vydavateľom a novinárom. Lebo každý z nás sme mali, stane sa to každému hovorcovi, nejaký problém s niektorým novinárom alebo s niektorou redakciou a vedeli sme, že individuálne sa s nimi naťahovať je hlúposť. Takže chceli sme tomu dať váhu, že všetci to cítime takto a mali sme pár favoritov, s ktorými bol naozaj problém a chceli sme to riešiť kultivovane. Chceli sme ísť novinárom trošku príkladom v oblasti sebareflexie, takže preto sme si založili aj etickú komisiu a chceli sme ukázať, že skôr ako od nich budeme žiadať niečo, tak sme na ťahu my, ako keby upratať si pred vlastným prahom. Ukázať im, že my sme schopní sebareflexie, že ak niektorý hovorca sa správa neslušne alebo robí voči novinárom fauly, že si to chceme upratať my u seba. Bohužiaľ, taký nástroj alebo taký inštitút sebareflexie u novinárov sa neujal. Koniec koncov nie ešte vždy všetkým dňom koniec, takže dúfame, že sa k tomu nejakým spôsobom dopracuje aj oni. Myslím si, že to, čo robí Zuzka pre mediálne prostredie, si ani tak plne neuvedomujeme a že by sme to mali naozaj oceniť, lebo pri tých našich súbojoch medzi hovorcami a novinármi, ktoré občas sú až také, že naozaj rukavice idú dolu, ona dá príležitosť, aby aj tí v úvodzovkách súperi alebo tí, ktorí sú na jednej a druhej strane barikád, sa proste stretli v veľmi priateľskej atmosfére, s úsmevom a vyriešili si aj všetky problémy, ktoré mali jednoducho pri pohári a to je ten najlepší spôsob, ako sa tie spory môžu riešiť. Čiže myslím si, že robí obrovskú robotu. Nezvyknem veľmi chváliť, ale toto naozaj klobúk dolu.